necelé 2 minútky lekov. A tak už je koniec, som sa nejako pospočítal. Prichádzajú pokutové kopy. Kto si spolu spáve, tak Riota, Lánes tu a ja tu budem prítomný. Hľadisko číslo 4 je Červená Bratislava, Tulovec Sokolovka. Tak, ste mohli akorát počuť zvyst, zápas začal rovnako. Momentálne vidíte hráč rok 2020 v rámci Nike majstrovstiev Slovenska malého futbalu. Poprosím vás aj na ihrisku číslo 2, aby ste trošku urychlili proces výberu hráča, aby sme dodržali. Majú tlak, ale zatiaľ sa neprejavujú dolo. Dobre. Dobre. Teplice už druhý rok takto. V rámci tohto ročných Nike majstrovstiev Slovenska v malom futbale máme vyriešené základné zápasy v základných skupinách kategória 40 rokov. Ako som spomínal, tým, že počet účastníkov Štvrťfinálové stretnutie majú za sebou aj hráči týmu AS Guard Security Košice a Bambariaci Martin. So šťastným koncom predtým AS Guard Security Košice. Páni, krátke zhodnotenie zápasu, dáme prednosť Bambariaci Martin. Ja si myslím, že chlapci mali zápas celý čas pod kontrolou. Vidno, že asi hrajú nejaký ten piatok spolu a klobúk dole a fandím im, nech im ide aj, jak sa vraví, tá posledná finálová časť. Taktiež zhodnotenie od týmu AS Guard Security Košice. Ako vraví kolega, mali sme zápas za sebou, podľa mňa akurát rozhodoval ten prvý gól, ktorý sme našťastie dali my. Super, škoda, že boli tuším len jeden na stredanie, takže bolo vidno, že už to majú dosť, takže myslím si, že sme mali ten zápas podľa. S vami sa ešte budeme dneska rozprávať. Bohužiaľ s Bambariaci Martin sa lúčime. Otázka na vás. Užili ste si to? Ja si myslím, že 4 roky, čo cez 32 finálové play-off
a dneska sme to dobojovali do štvrťfinále, tak myslím si, ja za seba hovorím ako manažer, že sme šťastní. Každopádne držíme palce aj v súťažiach, ktoré máte rozhrané. Bavte sa futbalom aj naďalej. Z ASR Security Košice sa ešte vidíme. Páni, všetko dobré.